Jan Švarc nás prvýkrát kontaktoval 17. decembra 2017. Spojil sa s nami cez jedného nášho spoločného známeho. Požiadal nás, aby sme mu natočili promoklip k jeho pripravovanej politickej kampani. Ako pre študentov filmovej réžie, ktorí majú hlboko do vrecka, to bola na jednej strane výzva a na druhej cesta, ako prísť k nejakým peniazom. To sme ešte ale netušili, čo všetko nás pánom Švarcom čaká. Naše prvé stretnutie prebehlo na jeho požiadanie v jeho rodnej obci, Hronci. No, páni, som rád, že idete so mňou a že vidíte, čo pracovitý ľud musí znášať. Keď si chcete zarobiť na chlebík, tak musíte aj riskovať. Kam to ideme, pán Švarc? No, ideme na jednu farmu, idem odviesť zrno, čo majú objednané. To chodíte každý týždeň takto? Áno, niekedy aj dvakrát do týždňa. Keď si objednajú, tak v priebehu maximálne 2 dní im to musím dodať. Dobrý deň, Švarc. Dobre, ďakujem, tak hovorím, asi tak do hodiny príde na kladá, hej? Dobre, dovidenia, ďakujem. Pán Švarc nám hneď aj odhalil svoje ďalšie plány. Naše najbližšie stretnutie prebehlo 5. januára v Banskej Bystrici. Pán Švarc, vy ste vybavovali fotografa? Ako? Tohto fotografa ste vy vybrali? Áno. Kto vám doporučil? Či? Viac menej našiel som ho na internete. Uh-huh. No a tak sme sa spojili, tak sme sa dohodli, že by som prišiel, že skúsime spraviť nejaké fotky. Takže uvidíme tiež prvýkrát to pána budem vidieť, takže netuším, kto je, čo to je, ale... Dobre, ďakujem. Tak, poďte ďalej, nech sa páči. Vítajte u nás. Máte aj nejakú predstavu, ako by mali tie fotky vyzerať, nejaký nádych, čoho by mali mať? Proste som dobrý človek, ktorý robí, chce spraviť všetko možné a nemožné pre ľudí svojich. Zároveň som dosť ako priebojný, že proste keď si niečo vezmem do hlavy, tak za tým idem a jednoducho to vybojujem, keby čo. Úplne, aby to tam neostávalo. Viete čo, dám si okuliare dole? Nebude lepšie? Ohne. Či to tak môže byť? Dobre, perfektne. Ďakujem, momentík. No, to je ono. Nevadí tá kamera, alebo to čo? Nevybojilo si. Áno, to je pohľadie už teraz. No, začínam sa páčiť sám sebe. No, to som rada. Tak som si dobre vymyslel. Bielu peknú farbu, všetko nádhera, takže... Nemám pocit, že je toto trošku nízke, či... To tak má byť, ja sa pýtam. Rukavy sú tak, ale môžeme to trošku zúžiť tu vzadu. 162 eur. Dobre, v poriadku. Kampaň začala naberať na obrátkach. Prešli sme k hlavnej časti promoklipu. Bolo pozoruhodné sledovať, za kým odhodlaním a sebavedomím sa púšťa do samotnej realizácie. Prvýkrát sme mali možnosť stretnúť aj jeho družku, pani Kamilu.
zľava. Spravte to. Z mojej strany. Takže chcete prichádzať. Aby tam nemal kľaky. Áno, nájdem. Svoj dar bedne putáš, občak nemienim stať tento boj. Stále hľadáš svoj boj. Je to heroická púť snežnej pláni. Človek musí odomknúť snežné brány. Človek nemôže vzdať tento boj. Musí hľadať svoj bol. Šiel, šiel, za vzdialeným cieľom. Šiel, šiel, kráčal pláňou bielou. Šiel, šiel, neľútostný búrka. Šiel, šiel, hľadať ten svoj bol. Švarc, kam ideme teraz? No ideme naháňať podpisy voličom. A to sem zrovna? Lebo, no tak aj takýchto ľudí to nám treba. No, teraz čo? Teraz, kde? Teraz čo? Teraz nič. Ďalej sa nedostaneme, tak hádam ostaneme tu a idem sa skúsiť opýtať, či podpíšete sa s nimi porozprávať. Chodívate aj takto, hej, k takýmto voličom? No aj takýchto voličov na začiatok treba, ktorí nemusia všetko vedieť, nerozumejú všetkému, ale hlasy sú potrebné, takže každý hlas sa ráta. No, ideme na to. Ideme s vami. Dobrý, dobrý. Dobrý. Dobrý deň. Čo točíte? Viete čo, mňa točia, lebo kandidujem v budúcom ale roku za prezidenta. Nepýtam sa, či vás točia, pýtam sa, čo točíte. No, veď vám to akurát vysvetľujem. Tak zbier idem za kandidáta za prezidenta. Tak v poriadku, nech točia a vás, ale nie no okolie. Dobre. Chytám aj predo, jemne doľava, rovno držne volám teda. Neznámy páchateľ zavraždil investigatívneho novinára z spravodajského portálu Aktuality.sk Jana Kuciaka a jeho snúbenicu Martinu Kušnírovú. 27-ročný novinár sa venoval témam podozrení z daňových podvodov. Polícia našla dve mŕtve tela v rodinnom dome vo Veľkej Mači. Toto je blbosť na blbosť. Ako vás napadol ten slogan, pán Švarc? Nežerej mi zeme. Má to niečo spoločné s vašou prácou? No v podstate áno. Tam budem spomínať, že čo robím, sa stretávam s ľuďmi a vlastne na základe toho, keď som s tými ľuďmi, sa rozprávam s nimi, tak ma to štve a uvedomujem si, že vlastne my nie sme tie hovedá, tie sliepky, tá hydina, ktorá zožere to zrno, čo ja im dodávam, a som si uvedomil, že vlastne ja nie som to hovedo, tá sliepka, a tiež nežerem to zrno, čo mi dodávajú politici, novinári a títo ostatní. Let's go!
Dobrý deň, priatelia. Volám sa Jan Švarc. Nie som najmladší a ani najzdravší a na takomto zhromaždení som poprvýkrát. Možno sa mnohí pýtate, prečo. Robím rozvoz obilia mnohým veľkochovom a teda sa stretávam a rozprávam s mnohými ľuďmi. A je mi strašne smutno, až som naštvaný nad tým, aké je, alebo kde speje toto naše krásne Slovensko. Sme ľudia. A mňa hnevá aj to, keď vidím, ako mnohí politici a aj niektoré médiá nám hádžu za priehrštie zrna a pohorovne si myslia, že to zožerieme. My nie sme hydina. My nie sme žiadne zvieratá. My zrno nežerieme. Nežerieme zrno! Nežerieme zrno! Ďakujem vám a som veľmi rád, že je tu toľko ľudí, ktorí nežerú zrno. Ďakujem. Pán Švarc je nadšený z pozornosti, ktorá sa mu dostala. Už na konci dňa nám avizoval spoločenské podujatie, ktoré sa má konať v jeho obci o 2 dni. Pána Švarca poznajú všetci v dedine, je to dobrý človek, nebojí sa a organizuje pred panelákom také premietania slovenských filmov, nemeckých filmov. Je to celkom poučné, niekedy aj náleje, takže je to fajn, všetci ho majú radi. Milé dámy, milí páni, vážení spolučení. No, Janka poznám od detstva, bývali sme v jednom činžiaku, naše maminky sa poznali, vozili nás na kočíkoch, ja som býval o 2 poschodia nižšie od Janka a postupne ako sme rásli, bolo to úplne úžasné s ním sa zabávať a hrať na vojakov a kadejakých loptošov. No a kadejaké zverinky sme vytvárali, no bolo to úžasné s ním. Postupne ako sme vyrastali a dospievali, tak som zisťoval, že má celkom dobré názory aj na politickú scénu. Takže, milí hostia, na zdravie.
Dajte si na moje a aj vaše zdravie. Vysokoškolák, na vás budem budovať. Takýmto ja potrebujem. Ale nie, už tam nebudem. Nevadí, nevadí. Hrobár, už budem mať radosť. A ja. Musíme robiť sám pre seba. A nenechá sa ovplyvňovať. Teraz idem... Mark. Pup. Čo? Ja hľadám obchod. A nie market. Fast food. Máme. Ja chcem ísť do pivárne, a nie do pup. Pup, pup. Pup. To je čo? Pupok alebo? Puba. Nie, čo to tak volajú. Vraj sa to číta, že pap. Pap, hej, no ja. Ale ja neviem anglicky, ani ma to nezaujíma. Angličani jedno napíšu, druhé prečítajú a tretie to znamená. Ale nemáme tu... Máme vlastné výrazy, prečo by sme... Presne to je ono. Prečo máme preberať anglické a ja neviem aké výrazy? My nemáme slovenské. Máme, ale sa hambíme. Áno, lebo všetci tak hovoria. Láskou, témou tém, láskou, každý deň, láskou, ktorou zpievam. Mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, mám ťa rád, ja mám ťa rád, na nepravý mne, ja mám ťa rád. S pánom Švarcom sa z nás postupne stávali priatelia. Aspoň on si to myslel. Ako nám on sám povedal, pozná iba zo pár ľudí, ktorí vedia, kde je pravda. Po dvoch mesiacoch spracovávania materiálu z promoklipu sme mu s hotovou prácou zavolali ohľadom prezentácie. Ten nás pozval k sebe domov, kde mal v pláne okrem pozretia si promoklipu natočiť ešte jeden rozhovor s ním a budúcou prvou dámou, pani Kamilou. To mi si doľava? Kamera beží. Máš to? Čiže sme? Povedz niečo? Raz, dva, tri. Haľú. Dobre. Idem mu zavolať ja, hej. Inak asi sme zistili, kde pán Švarc býva. Zrite. Vítajte. Dobrý deň. Máme sa nezapnú. Poďte ďalej. By ste nás rádi nespoznali bez týchto našich serepetičiek. Kamilka. Zostanú vám zábery potom. Dobre. Vyzveme sa asi však. Áno. Dobrý deň. Dobrý. Poďte ďalej. Ahojte, chlapci. No tak, tu si takto skromne žijem a pracujem. To je môj skromný príbytok. Tu máme spálňu. Pekné máte tu. No, som teším a som rád, že sa vám tu páči. Toto je váš byt? Áno, po maminke. Jasné. Doniesli ste ten promofilm? Jasné, samozrejme. Jasné. Dobre, takže viete čo, pozrieme si ho, sadneme, podebatujeme. Ej. Tak sa zložte zatiaľ. Dobre, vypňujem. Sme žiadne zvieratá. My zrno nežerieme. Nežerieme zrno. Nežerieme zrno!
No, no, takže takto nejak. No. Tak chlapci. Práca profesionálov. Nečilo sa? Ani sám som to takto nepredstavol. Kanelka, choď prosím ťa chlapcom spraviť kávu. Dobre. Dáme si popovedať, dobre? Tak páčilo sa, hej? Perfektne, chalaň. Perfektne. Novinár. Viete, ja mám rád novinárov, ktorí píšu a nevymýšľajú si a nešpekulujú a neprispôsobujú si. A toto bol chlapec, ktorý mám taký pocit, že len rýpkal, špekuloval, možno si nejaké veci skladal sám a potom to posílal von, teda to zrno. Lebo neverím tomu, že on... Myslíte, že on posielal to zrno, hej? Že on bol ten... On je medzi... Na tom meetingu, čo tam rozprávam, tak tam som spomínal nielen politikov, ale aj médiá. Nám sypú to zrno. Hej, no. No, odhaloval tie špinavosti práve. Ale zase taký humbuk spraviť politicky dobre, tak... poriadku, úctiť si, hej, jeho robotu a tak ďalej, ale nie to otočiť na absolútnu politickú kampaň, ktorá mne síce vyhovuje momentálne, to je pravda. To mi vyhovuje, to mi nahralo do karát. Krásny deň dneska máte. No veď už konečne. Po tej dlhej zime, po chmúrnych dňoch, konečne už prišla tá vytúžená jar. Ako ste sa spoznali s pánom Švarcom? Pracovala. Som s jeho maminkou, boli sme kolegyne roky a veľmi dobré kamarátky. No a keď Betka umrela, asi o dva týždne mi volal Janko, že má doma kopec špinavého prádla. Tak som mu zavolala, oprala som mu. Slovo dalo slovo a odtedy sme spolu. Nezahováraj chlapcov, máme minerálku. Máme. Už som hotová. Prosím ťa, prečo ich zahováraš? Oni majú svoju robotu, tak nech si ju robia a nezakesávajú. Každý slušný človek, keď sa ho na niečo opýtaš, ti odpovie. V poriadku, ešte sme nemali kávu. Bežíme. Dobre, tak môžeme začať, pán Švarc? Môžeme, ja som pripravený. Tak by sme sa vás chceli spýtať na úvod, ako ste sa zoznámili s pani Kamilkou. Tak s Kamilkou som sa zoznámil na vysokej škole, teda lepšie povedané počas štúdia, na vysokej škole, konkrétne na zábave. Ja som prišiel na zábavu s kamarátmi a Kamilka tam už so spolužiačkami bola. Hneď prvý moment mi padla do oka, tak som ju pozval do tanca jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, slovo dalo slovo a sme spolu doteraz. Mm-hmm. Čo ste študovali na vysokej škole, pán Švarc? Na vysokej škole som študoval geológiu, ale to ma počase prestalo baviť, tak som začal študovať spisovateľstvo, no po čase som prišiel na to, že sú tam nejaké také akože politické tlaky, toto môžeš, toto musíš, toto nesmieš, toto sa nedá, toto by si nemal robiť, tak som sa rozhodol, že si založím živnosť a živím sa distribúciou zrna do veľko a malou obchodov, a teda lepšie povedané do veľko a malou chovou. Pani Kamilka, vy ste čo študovali? Jazyky. Nemčinu, ruštinu. Slovenčinu a dodnes, teda lepšie povedané, celý život bola učiteľka a v podstate aj dodnes dáva hodiny slovenčiny a nemčiny. Jasné.
Ešte by sme sa vás chceli spýtať takú dôležitú otázku, ktorú sa vás budú pýtať ľudia, ktorú sa treba pripraviť. Ako financujete svoju politickú kampaň? Tak ja mám niečo našetrené. Niečo pomerne. Mohli by ste to stopnúť? No, dobre. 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 Tak... Môžete prosím vás na chvíľu. Daj, máme aj... Ideme si zapaliť zatiaľ na balkón. Jasne sme sa dohodli, že rozprávam ja. Prioritne ja. Ty len pritakávaj, alebo no, sem tam áno, ale ti hovorím, je to o mne, pre mňa, takže sme sa dohodli. Tak to dodržuj, lebo dohoda platí. Však som povedala pravdu. Kto dnes hovorí pravdu? No, dodržuj to, čo sme sa dohodli. Hej, že ty si taká moja zlatá, manželka, priateľka, reprezentuješ ma, ale to je všetko. Dobre? No. Pre servítku si ústa mohol utrieť. Pán Švár, čo to robíte? Príde návšteva a nie všetci tomu rozumejú. Tieto náušnice môžu byť? Môžu. Dobre, asi dám kevičky. Ahoj, starký môj. Vítaj. Poď ďalej. Volal si mi, že... Nie. Čau, môj. Dobre, servus. Poď ďalej. Manželku máš doma? Áno. Ja tu mi dám nežiť. Ahoj moja. Ahoj. Ahoj. Ja ti len toľko poviem. Bol mrčiat, bol kokot, zlodej. A všetci to mali pri tom dobre. Ale mrčiat chcel ísť do Ruska. Za Rusky majú peniaze, Rusy. A mali sme sa dobre pri Rusom. A my sme išli na západ. Na kokotám je západ. Dobre, podstate máš pravdu. Nepodstate, ja mám pravdu stále. Áno, máš pravdu. Ale o čom to celé je? No, o čom to je? Matovič kokot, Sulík kokot, ten kokot, ten kokot, Kotleba kokot, pretože všetci len sľubujú. Kotleba nie je kokot. Akože nie je kokot. Nie je kokot. Akože nie je kokot. Sľuboval, že porobí poriadky s cigáňmi a čo robí? Ale ho nepustili, Janči. Čo, akože ho nepustili? Však bol oným krajským... šéfom. Hej, a čo spravil? Ale vo vláde ho pustili, poslali do piči. Ale vo vláde takisto sedel, no. Aj s tými ďalšími svojimi. Ale sedí, aj ten sedí. Ale oni kokot ho nepustil. No, počúaj, no, jednoducho, vieš čo? Nie, táto debata sa mi nepáči, pretože ja chcem vlastne ísť. Čo? Ako som ti povedal, ja potrebujem Slovensko. No, a chcem splniť to, čo ten tvoj Kotleba nesplnil. Ale on má právo, čiže má... Aké má právo, ale vieš čo, neser má. Nie, že právo. Jožo, neser má. Janči, nepustili ho. Ale kto ho nepustil do piče, veď tam sedel. O vláde ho nepustili, kokota. O vláde nepustili, však tam sedel bol, tak si mal odporiť papuľu. Ale čo, bože, ty mi teraz povieš... Jožo, už ma sereš. Tak ma je. A ty sa čo by za prezidenta, ty by si koko bol... Áno, pretože ja keď niečo poviem, tak to aj splním. A nie ako ten Kotleba mal plnú hubu. Ale Kotleba bol pod... A čo spravil? Nič. Stiahol sa, sedel na stoličke, bral peniaze. A čo? Už dokonca ani nepičoval, ani nekecal, ani nič. Ale si čo ho nepustil? Jožo, vieš čo, nechcel ma. Si čo ho nepustil, nič ho nechcel. Nechcel si, a čo ho si ho nechcel. Vieš čo, Jožo, jedem na teba a na tvoje. A je na teba. Ahoj, maj sa. Chod do piči, čo si za prezidenta ísť? Dobre, choď. Čo ty si za prezidenta?
Kamilka, ty sa to prezentuješ. Sed na to. Poď do piči, sed na to. Nechaj ho. Choď. Ja ešte si zapalím a idem do... Toto bol. Kokot. A ten? Do politiky chce ísť. Janko, nechceš niečo jesť? Nie. Pozri sa, že som dala 3 hodiny predtým. Tak. Aké 3 hodiny? Tak vieš, že doučujem. No dobre, ale keď vieš, akú mám akciu, tak ti nemáš vtedy doučovať, máš si zrušiť hodinu a venovať sa mne. No. Prezidentské voľby, predsa. Prosím? Že prezidentské voľby, že? To sú áno. Prežité veci. No. Takže. Očakávate veľkú účasť, hej? Tak určite väčšiu ako minulé. Hoci teda akože minulé, no, nebola to veľká sláva, ale bolo dosť ľudí, príjemných ľudí a verím tomu, že posunuli ďalej informácie, takže teraz príde podstatne viac ľudí. Účastník je dočasne nedostupný. Opakujte prosím volanie neskôr. Už sú to 2 týždne, čo s nami pán Švarc prestal komunikovať. Telefón má vypnutý a nikto nevie, kde môže byť a čo sa s ním mohlo stať. No netuším, kde sa mohol podieť. On je dosť prchký a možno sa ešte ukľudniť, lebo ho možno rozčarovala tá akcia v kultúráku. Skoro nikto mu tam neprišiel, tak neviem.
Ale skúsime ho nájsť, ako ho pohľadáme. A on sa objaví sám určite, lebo on tak sem tam zvykol, že sa zdekovať a potom prišiel. A potom sa teší, ja Janko, tu si dobre, fajn. My sme už mysleli, že kde si sa zatúlal, či sa bol utopiť alebo čo. Po dvoch týždňoch sa s nami telefonicky spojila pani Kamila a dohodla si s nami stretnutie. Písal vám potom už odtedy, alebo? Ale ozval... nepísal, veď to má hlavu. Tvrdohlavý ako baran. Hovoríte, že on sa takto spustil, keď mu maminka umrela, hej? Áno. Predtým bol... Začal dostávať také fantázie a tá megalomania. Ja som to vedela. Nakoniec prevýšila jeho schopnosti a absolútny nedostatok sebakritiky. Absolútny nedostatok. Taká frustrovanosť možno z toho života, nie? Pohvie, a tá prehra, on nebol naučený na nejaké prehry. A teraz to bol taká prvá životná facka prakticky, čo dostal. Lebo ja som mu aj preto... Pod mamininými krídlami predtým. Áno. Ja som mu aj preto ustupovala. Proste, aby bol spokojný. A z druhej strany, aby ja som mal pokoj. Ale toto, čo vyviedol, no kde sa mohol stratiť? Ja to nechápem. Všetko som obvolala, ale nemienim sa k nemu vrátiť na žiadom pád. No a... Hovorím, to aj poznal zo pár takýchto týchto extrémistov, ako sa to nazýva, neofašistov. A čo ja viem, proste jednoducho, ako keby mu bolo preskočilo. Mňa začal mordovať tiež, ja som musela chodiť v bielom a dosť som to prehrízala. Nebo aj vzdelanie mám, ako ste počuli, aj proste som bola vážená. Žena v obci. No ale teraz sa mi posmievajú. Buď ma volajú Levočská biela pani. Alebo Vosková panenka a vyspevujú mi za chrbtom. Celá biela, celá z vosku. Ale už toho bolo dosť. Po stretnutí s pani Kamilou sme sa rozhodli naše pátranie vzdať. Mesiac na to sme na naše súkromné e-maily dostali správu s videom z neznámej adresy. Tak, chlapci, dozvedel som sa, že ste ma hľadali. Neprajem si, aby ste otravovali moju rodinu, priateľov a známych. Ja som vás pustil do svojho súkromia a vy ste použili materiály, ktoré ste natočili a ktoré som vám nedovolil v prospech mojej konkurencie. To si neprajem. Ste taký istý hajzli, ako aj všetci ostatní. A ešte jedno, chlapci. Nepokúšajte sa ma hľadať. Ako ste videli, som medzi svojimi priateľmi. A tak, ako viete nájsť by mňa, tak si viem nájsť aj ja vás.
Na záver dovolte citovať pár slov od samotného pána Švarca, ktoré nám povedal hneď pri prvom stretnutí, čo bol nakoniec jeden z hlavných dôvodov, prečo sme sa ako filmári rozhodli pristúpiť k spolupráci. Hitler, Stalin, Lenin, Tiso. Všetci zlyhali. A viete prečo? Pretože nemali talent riskovať až do konca. Kráčal páňou bielou, šiel, šiel, v neľútostných búrkach šiel, šiel, hľadá ten svoj pol. Sneh mu byčom šahá, tvár pláň je krutá, vraz mu skúša dať svoj dar pevné krutá. On však nemieni vzdať tento boj, stále hľadá svoj pol. Je to heroická púť snežnej pláni, človek musí odomknúť snežné brány. Človek nemôže vzdať tento boj, musí hľadať svoj pôl. Šiel, šiel, za vzdialeným cieľom šiel, šiel, kráča páňou bielou šiel, šiel, v neľútostných búrkach šiel, šiel, hľada ten svoj pôl. Šiel, šiel, zemňa mena dával šiel, šiel, neviedla ho sláva šiel, šiel, zvolil si svoj údel šiel, šiel, hľada ten svoj pôl. Sneh ti byčom šľahá, tvár plán je krutá, mráz si skúša dať svoj dar pevné kutá. Ty však nemôžeš dať tento boj, musíš hľadať svoj pôl. Sám, sám, za vzdialeným cieľom, sám, sám, kráčaj pláňou bielou, sám, sám, v neľútostných búrkach sám, sám, celý život hľadaj, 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 hľadaj pol. Sám, sám, va, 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 sám, sám, va, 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 sám, sám, va, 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 sám, sám, va, va. My nie sme hydina. My nie sme žiadne zvieratá. My zrno nežerieme. Nežerieme zrno. Nežerieme zrno. S básnikou z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Áno, áno.
Love.